Tak som čakal o to super a dnešnom zápase troška viac, keďže to bol prvý zápas play-off. Som myslel, že sa viacej vyhecujú, ale my sme na začiatku dali rýchle góly. Pre 3 minúty bolo 4-0 a podľa mňa už bolo po zápase. Dá sa povedať teda, že je rozhodnuté váš rýchly nástup? Samozrejme, tak keď také mužstvo ako my dá rýchle 4 góly a už ťažko sa proti nám hrá, keď my sme rozbehnutí a bráne je stanopätý, čiže bolo po zápase podľa mňa 4. minúte. Jokerit v prvej časti, respektíve na jeseň, bol niečo úplne iné ako na jar. Dávali ste si pozor najmä na tú skalickú formáciu? Tak ja som si všimol len Reno Jarolíma a toho Martinusika, čo bol troška taký behavejší a robil také vetry našej obrane, ale inak ma sklamali pohybom, lebo akože nevládali vôbec s nami behať a vôbec nás nestíhali a to rozhodlo určite a preto je stav 7-0, mohlo byť kľudne aj dvojciferné to číslo. Dneska 7-0, zajtra sa však hrá opäť do stavu 0-0, čo treba spraviť, aby ste boli úspešní opäť? Nič, mi teraz ten zápas úplne treba vypustiť z hlavy a v začiatku zajtra ísť a zase takisto dať čo najrýchlejšie góly prvé a myslím si, že to bude, keď budeme hrať tak jak dneska, tak to bude také režie, jak aj tento zápas. Nehrozí, že sa trošku uspokojíte s tým výsledkom a predzajtrajší zápas? No, ja si myslím, že nie, ale my to skúsení hráči. Niektorí to hrajú už prakticky celý svoj život, to hrajú tento hokejbal, takže podcenenie alebo uspokojenie by som určite v tejto kabine nenašiel.